Máte radi Silvester? Silvester je deň, kedy majú silvestrovia meniny, no okrem toho je to posledný deň v roku. Veľa ľudí ho oslavuje, spomína na to, čo sa im podarilo v tomto roku a tešia sa na ten budúci. Možno sa tešíte práve na polnoc, kedy odpočítavame sekundy do nového roka a pozeráme na ohňostroj. My si v tomto videu poďme vytvoriť ozdobu, ktorou privítame nový rok. Bude to korunka na hlavu s číslom nového roka. Ja si opäť pomôžem silikonovou podložkou, pretože základ korunky sa skladá z polkruhu. Ten si nájdem na podložke a vytvorím si niekoľko vrstiev, aby bol základ korunky dostatočne pevný. Keď to mám, od polkruhov sa bude tiahnuť rovná čiara, aby sme mohli korunku dať na hlavu. Teraz si napíšeme nový rok. Môže to byť napríklad 2024. Rok píšeme na hárok alebo podložku a nevadí, že zatiaľ nie je ohnutý do tvaru polkruhu. Vždy sa snažíme, aby bol filament čo najviac spojitý, pretože bude pevnejší. Takisto aj tieto čísla sa snažíme v určitých miestach pospájať. Následne čísla vyberieme a pospájame ich do polkruhu. Pri tom, ako ich spájame, sa čísla prispôsobia polkruhu a vznikne pekná korunka. Takúto korunku môžeme ozvláštniť napríklad Neopixel LED pásikom, ktorý pripevním drôtikom alebo lepiacou páskou. V MakeCode stiahnem rozšírenie Neopixel a na začiatku si nastavím LED pásik. Nezabudnem určiť, na ktorom kolíku je pripojený a koľko má LED diód. Následne vyberiem príkaz Strip Show Rainbow. Tento príkaz je založený na farebnom modeli HSL, ktorý popisuje farby na základne stupňov. Ak chcem mať prechod tyrkysovej, modrej a fialovej, vyberiem si rozmedzie 180 až 300 stupňov. V cykle vždy potom LED pásik rotujem o 1 pixel a nezabudnem použiť príkaz Strip Show. Farby sa rotujú pomerne rýchlo, tak na konci pridám malú pauzu. Program si stiahnem do mikrobita. Ja som si tento LED pásik uchytila pomocou filamentu. Vy môžete použiť aj drôtik alebo lepiacu pásku. Takýto projekt nemusíte využiť iba na Silvestra, ale môžete ho použiť napríklad aj na karnevále. V tom prípade nebudeme robiť s číslami, ale s ornamentmi. Pokiaľ vás toto video zaujalo, ďalšie projekty, kurzy a inšpirácie nájdete na stránke učimeshardverom.sk alebo dole v popise videa.